Modla, prakticky nová slovenská modla, to jste udělal zřejmě dobré jméno na turnaji. Tak ako ja, aj všetci sme si udelali dobré meno a sme veľmi vďační za tento turnaj, že nám takto vyšiel. Asi nikto neveril, že by sme mohli skončiť tretí a preto sme to dokázali a fakt vďaka patrí celému realizačnému týmu a aj všetkým hráčom. A jak těžké to bylo po tom vstupu do turnaje, kdy jste dostali 8 gólů od Kanady? Tak povedali sme si, že turnaj len začína a že o nič nejde. Je to také, že dostali sme poradný náklad sme dostali, ale myslím si, že chlapci sa celkom dobre zvihli a veľmi nám pomohla tá druhá výhra hneď. Prvá výhra s Fínskom, druhý zápas a to nás tak nakoplo. Celkově jste působili jako skvělá parta v kabině, to je asi pravda. Tak to je veľká vec, že sme urobili veľmi dobrú partiu, za ktorú ťahal Martin Revaj, hlavne ako kapitán, aj všetci ostatní dookola sme si pomáhali jeden druhému a to asi aj dalo najavo sa na tom mlade, že sme proste vyhrali tie kľúčové zápasy. To dnešní utkání nebylo nějak jednoduché, rychle jste šli do vedení, ale pak soupeř před koncem první třetiny ještě vyrovnal. Jak těžké to v tu chvíli bylo, když oni byli na koni? Tak hlavne sme robili dve chyby, nepokryli sme hráčov a dali na 2-2. Druhú tretinu sme hrali veľmi dobre a v tretej tretine sme dali gól z toho oslabenia, či z presilovky našej a všetkým padlo kameň do srdca, už sme to len ubranili a dali sme ešte štvrtý gól do prázdnej brány a bolo to fakt neuveriteľný pocit. Kdy už jste si byl nějak jistý, že už ta bronzová medaile skutečně vyjde, že už vás o ní nic nepřipraví? Fakt až keď sme dali štvrtý gól a ešte nejaké sekundičky dole a už potom už to šlo. Bylo to těžké si tu poslední minutu potom soustředit, když jste vedli 4-2, Švédům už se příliš nechtělo hrát? Tak bolo to také, že keby sme dostali gól, tak by to bolo ešte hrozné, ale chlapci výborne obranili a tuším, že ešte ani strela neprešla na mňa už potom poslednú minútu, takže už sme to mali v kapse. Překvapilo tě, jak tady domácí fanoušci vzali? Tak bolo to veľmi príjemné aj po včerajšom zápase, aj dnes. Bol neuveriteľný pocit a chcel by som to asi prijať každému hokejistovi. Toto je taký pocit, že ktorý si nevedia ani predstaviť oni hokejisti ostatní. Co bude dál teďka? Jaký máš ambice? Čak to neviem, uvidím, mám zmluvu v Slovane Bratislava a keď sa vrátim, tak uvidíme, čo to bude. Neviem sám vôbec.